Liveka. Takhle, ale nevoľno. Tu točíš? Áno, farmár hľada čo? Farmár hľada ženu. A to je len cieľ. No tam ako zúfali pokutky. Hľadajú ženu. Takže to som ja. Ale zvoliček nejakým samozrejme nechať. Jednu krátku fázi. Ale hlavne by si mohla byť ako kolegyňa sám. A pohodu. To je všetko, čo hľadám. Ďakujem. Ešte, ty musíš akože odejdeš a Ja nastartuješ. poľmen. Aha. Fú, jebiť, piču. Ty si nevidel to video? No, pánováš natáča trečku mladého. Ne. A ide, trečka takých monterka, vyžehlených.